podstate ide o to, že už ste si určite povedali veľa okolo tejto knihy, ale faktom zostáva, že máme zasa jeden skvost literárny, ale samozrejme skvost, na ktorý si budeme môcť kedykoľvek siahnuť, otvoriť, pozrieť sa a samozrejme aj konfrontovať to, čo poznáme, konfrontovať si aj s touto knihou a predovšetkým s tým, a sme na to veľmi hrdí, že v našej spoločnosti sa dokážu zachovať všetky tie pamiatky, ktoré máme po obetiach druhej svetovej vojny, že sa udržiavajú a samozrejme, že chceme, aby aj tam, kde snáď bude potrebné ešte niečo urobiť, tak renovovať a tie pamätníky, pamätné tabule, pamätné miesta rekonštruovať, tak máme tu veľkú pomoc tým, že aj ambasáda Ruskej federácie má nejaké prostriedky a ona poskytuje do našich obcí, miest a tak tieto peniažky, na ktorom sa tie pomníky udržiavajú. Ja sa chcem veľmi poďakovať za toto veľké dielo, ktoré nie je ani prvé a nie je ani posledné. Určite ste videli alebo držali už túto knihu v ruke. Má 3 kg a myslím si, že tie pamätníky sú naozaj veľmi ťažké a vyjadrujú určitú vďaku, našu slovenskú vďaku všetkým obetiam druhej svetovej vojny, ktoré sa pričinili o to, aby tá sloboda prišla, aby sa skončila vojna a aby sme mohli jednoducho budovať si svoju vlast, svoju krajinu. Takže sme veľmi povďační za to, že existuje, už ste o tom asi hovorili, že sa pokračuje ďalej, že ešte bude o iných krajinách, ktoré oslobodovala Červená armáda, o tých bude byť zasa ďalšie knihy. No a samozrejme, že budeme mať asi celú tú sériu, že bude celá Európa takto spracovaná. A ja by som chcel práve autorovi tejto knihy a všetkým tým, ktorí sa podielali na tomto diele, veľmi srdečne poďakovať. No a zvlášť by som chcel sa poďakovať Jurisovi Tračialisovi, ktorý je, taký by som povedal, nie len autor, ale on pobehal asi celú Európu, aby mohol vytvoriť takéto dielo a je potrebné aj samozrejme veľa úsilia, snahy, pochopenia. Táto sa robila, myslím, že 3 roky, takže je to určitý čas, ktorý bol venovaný práve tomuto dielu. A ja sa mu chceme poďakovať za Slovenský zväz protifašistických bojovníkov tým, že sme mu navrhli a zároveň aj udelíme teraz pamätnú medailu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Je to pamätná medaila, ktorú si vysoko vážim aj ja, pretože hovorí o našej práci, o našej činnosti, o našich dobrých vzťahoch a ja mu veľmi rád túto medailu odovzdám. Neviem, či môžeme aj pripomínať. Буду своим внукам говорить про эти моменты. Для меня это счастье, понимаете? Счастье быть с вами. Счастье говорить на одном языке. Счастье думать о прошлом и строить планы на будущее. Еще раз большое-большое спасибо.